Haló? Haló? No tak. Čo je? Čo je? S Marienkou to bombardovať! Bager, potrebuje ťa valec. Kde je? Kde je Marienka? Marienka? Nevideli ste Marienku, priateľky? Vyzerá to tak, že sa k nám žiadna Marienka nezatúlala. Ja viem, že je tu. No ale my o nej nevieme. Snáď by sme ju našli, keby si nám trochu pomohol. Stačilo by... To už poznáme. Tak kde je? Stačilo by trochu pochopenia. Však, priateľky. Chcete ma vydierať? Len to skúste, no? A prečo nie? Marienku za valec! Autobus! Autobus, tu som! Marienka, kde si? Marienočka. Marienka, tu si. Marienka. No, čo ti to urobili? Marienka. Opatrne, aby si nespadol. Banda jedna, ja vám dám. Ešte ste nevyhrali. Idú sem. Veľa, veľa. Aj valec je s nimi. Idú sem. No a čo? Oni majú valec? Ale my máme Marienku. Jami! Na miesta! Okamžite nám vydajte Marienku a zastávku. Odpáľ, či bomba!